Zdravím vás, vítajte na mojom neprofesionálnom YouTube kanále Caravan Emotions. Dovolte, aby som vám predstavil kemp Medora Orbis v meste Podgora v Chorvátsku. Takže tu máme vjazd do kempu Medora Orbis. Trošku vstúpame do kopca. Tu máme náš karavan zrovna. Jedna rada. Tu máme ďalšiu radu karavanov. Tak, tu máme menšie detské ihrisko. Tak, tu máme sociálky. Vecka, umývadla. Sprch je dostatok. Priestor na umývanie riadu. Tak, tu máme myčku pre zvieratka. A tu ešte možnosť si ugrilovať niečo svojho vlastného. Možnosť bezplatného požičania bicyklov. Ochotná, milá recepcia, posádka kempu, ktorá nám vytrhla trn z päty. Prestala nám ísť elektrika. Problém bol v hlavnom kábeli. Oni nám požičali svoj kábel. Máme ho vrátiť až pri odjazde z kempu. Medora Orbis, fakt super. A je to kúsok na pláž, ktorá sa nachádza hneď pod kempom. Tu je prijazdová cesta. A takto sa ide po plážovej ceste do centra Podgory. Plážová promenáda a ideme do kempu.